A to ja mám zapnuté video. Zakývajte. Zakývajte do záberu. Snežík. Svetla nie sú na mojej štvorkolke. No porobte nejaké ťahy, ne už keď natáčam video. Len pozor na príľbu. Bravo! Pozor na príľbu moju, hej! Čo, príbi! Príbi, ty! Dopredu, daj, ja sláš prednú! No poď! No teraz, ideš!